Davide, na úvod, jaká byla letní příprava po přestupu z Liberce? Tak povedal by som, že ako každá letní príprava, no je to náročné samozrejme, ale keďže to je náročné, tak to je iba asi dobré znamenie, že to je dobré, tak to má byť, takže príprava je v plnom prúde, no a pripravujeme sa teda najlepšie, ako vieme na tú sezónu. Bylo velké natěšení už na let, už jsem myslím třetí týden. Jo, to bylo, hlavne to, že už začínajú zápasy, tak to je, predsa to trochu spríjemní aj tú prípravu a už to ide potom aj rýchlejšie a predsa zápasy, to je najlepšie na tej príprave, takže už sme radi, že sme mohli si už zahrať nejaký zápas a že už to tak bude pokračovať. Když se přesuneme k dnešnímu zápasu proti Spartě, kdy jsi se dozvěděl, že půjdeš do brány? No, tak tréner nám to povie vždy ten deň predtým, nejako si to odkomunikujeme, takže som to vedel. No. Těžký úvod proti Spartě na začátek? Myslím, že hej, ako nebol to teda najjednoduchší zápas, predsa Sparta má kvalitný tím, nikdy by som povedal, že to proti Sparte nie sú jednoduché zápasy, ale naozaj kľúci hrali fakt predo mnou celkom dobre, blokovali tam hodne strel, pomohli mi hlavne kryť dorážky, takže za to som im veľmi vďačný za to. Po 60 minutách si viděl stav na kostce 0-0, což je celkem netypický na přípravu. Tak povedal by som, že počas toho celého zápasu boli tam také momenty, že tam sme boli my lepší, chvíľu potom oni zase lepší, takže to, že to bolo tak 0-0, tak iba svedčí o tom, že to bol teda vyrovnaný zápas a myslím naozaj ešte raz, že naši chalani fakt mi pomohli s tým blokovaním striel a hlavne tie dorážky, lebo tam ako som ich niekedy mal celkom hodne, takže s tým mi pomohli, takže super. Finále výhra 1-0 na nájezdy. Pro tebe první čisté konto. Už víš, že si ti to bude něco stát? Tak to ešte neviem, dúfam, že ešte nie, predsa je to len príprava, takže uvidíme, no, že ako rozhodnú. A na závěr první děkovačka s fanoušky, tak jaká byla pro tebe? Tak bolo to super, predsa som veľmi vďačný za to, že môžem teda byť tuto v Plzni a som vďačný za podporu od fanúšikov a som rád, že teda to dopadlo takto. Predsa každá výhra je jedno, či je to príprava alebo liga, každá tá výhra sa počíta a sme za to veľmi radi. Super, děkujeme moc. Ďakujem.